Takže sa nachádzame v HD trakte, to je pracovisko, cez ktoré prechádzajú vlastne všetky medzinárodné prenosy, ktoré robíme v RTVS. Tu sa nachádza riadiaca réžia. Štúdio bolo niekde úplne inde, kde bol moderátor aj s hosťami na inom poschodí, ale riadiaca réžia bola tu. No a komentovali sme z tohto pracoviska, z týchto obrazoviek. Jednu mal pre seba spolukomentátor, jednu komentátor, jeden notebook a odtiaľto sme vlastne sprevádzali slovom tým úspešným ťažením našej 20-ky. Takže vidíme, že prakticky komentujete z monitora počítača. No dá sa to tak povedať, vidíte, že tá veľkosť, neviem aké sú tie uhlopriečky, ale to je do 50 cm. A ako to asi funguje, keď priamo komentujete? Tu si na notebooku pozeráte štatistiky a... No tu máme, áno, tu máme ten nejaký informačný systém, ktorý sa týka priamo toho zápasu. Prípravu každý z nás si ešte tlačí na papieri, aspoň ja to uprednostňujem, tú prípravu na zápas, pretože ešte sa tam dá škrtať, písať si nejaké poznámky a tak ďalej. No a jednoducho skákať pohľadom, teda venovať sa predovšetkým tomu monitoru, odkiaľ prichádza medzinárodná trasa, no a kontrolovať si to aj s informačným systémom. Občas sa na seba pozrieť aj s tým spolukomentátorom, aby sme aj medzi sebou komunikovali neverbálne. Vy obsluhujete aj ten mixpult? Nie. To je vlastne len, to si vždy na začiatku, alebo ešte pred každým prenosom si nasadíme túto fajku takzvanú komentátorskú a vyskúšame si so zvukárom jednotlivé úrovne, ako nám prichádzajú ruchy, ako počujeme aj sami seba, ako počujeme pokyny z režie a podľa toho on nám to vlastne nastaví a my s týmto mixpultom veľmi nenarábame.